chcete končiť školu a si poviete, ježiš, keď som tak málo, taký, koľko? 25 000 nástupný plat, dobré miesto, dobrý plat nástupný. Vyšší, tak to spravedlím sa, keď som podcenil. Môj si rád to skončil teraz vysokú školu, nastúpil z 30 000 ľudí. Neviem, ja už mám gulašný poplatok. A to potom vám môžem porozprávať príbeh. A nastúpite a dosiahnete niečo. No, mne sa mnohokrát často stáva, prídu ľudia a povedia, viete čo, ja som nezamestnaný, zoberte ma do práce. Prosím vás, spravte niečo, dobre, zdravie školské náde. Tak, pokiaľ máme voľné miesto a niečo je a nás splňa tie podmienky, dobre, zoberieme do práce. Tá osoba je nesmierne šťastná, nesmierne spokojná. Za pol roka príde pán Kiska, ale tá kolegyňa vedľa, videli ste, aký ona má mobil? A vidíte, aký ja mám mobil? To takto? Ja to takto robím? A ja mám takýto mobil? Ja by som chcel nový mobil. A to miesto, čo tam mám, ako na sedenie, viete, ako tam na mňa fúka? Jo, ja by som chcel ísť niekde inde. Pred pol rokom, ruky, nohy poskávať, len ma zober do práce, o pol roka takto prídem, to nie, to už je niečo iné. A my máme, viete, to je, ja dokončím tým manažerom. Viete, manažerom budete mať 20 000 plat, hej? Dobre, teraz si poviem 20 000 plat, teraz sa vydám, ožením. Chceli by sme mať nejaký asi bytík. Máme byt. Zobrali ste si hypotéku, poznamenali ste byt. Máme byt. Čo je ďalej? Auto. Máme auto? Máme jedno auto a dali sa nám. Chceme druhé auto. Chceme mať súkromný dom. Máme súkromný dom. Chceme mať chatu. Boli sme naposledy na dovolenke v Chorvátsku. Teraz ideme. Maledivy. Alebo ideme.